Už 20 mesiacov a záujem o tento typ auta je stále väčší. Zašli sme si preto za majiteľom toho prvého. Bolo to vozidlo na Slovensku prvé. Od prvého dňa, keď sme ho dostali, do dnes sme nabehali cez 52 000 kilometrov. Môžem povedať, že s vozidlom sme naprosto spokojní. Doteraz sme nemali vážnejšie závady a slúži to na jedničku. Môžem povedať, že uspokojí aj tých najnáročnejších motoristov. No ja myslím, že tieto slova veľmi radi počuli všetci záujemci o tento typ auta. A dovolte teraz, ja prezradím motoristom, že ste nielen držiteľom prvého auta typu Žiguli, ale aj riaditeľom odštiepného závodu 10 národného podniku Mototechna v Prešove. A váš závod je poverený predajom aut tohoto typu na východnom Slovensku. Riaditeľ, keď som teraz prišiel za vami, alebo za niektorým vašim zamestnancom a povedal, že rád by som svoju rodinu prekvapil pod stromčekom novým Žiguli, čo mi poviete? No určite do Vianoc by sme vám sa vynasnažili dať voz, aby ste tú rodinu obšťastnili.